Pri príležitosti 97. výročia tragickej smrti generála Milana Rastislava Štefánika si jeho pamiatku uctilo aj mesto Partizánske. Dejiskom pietnej spomienky bol park pomenovaný po tejto významnej osobnosti. Hoci sme najmladším mestom prvej Československej republiky, myslím si, že našou morálnou povinnosťou vytvárať priestor na to, aby súčasťou historického povedomia bola práve táto najvýznamnejšia osobnosť 20. storočia. Meno slovenského štátnika, politika a vedca sa s parkom na Hrnčírikovej ulici v Partizánskom spojilo pred 2 rokmi. Za prítomnosti vtedajšieho starostu mesta Valašské Meziričí tam bola odhalená pamätná tabuľa. 4. mája tohto roku sa pri nej okrem zástupcov mesta a návštevníkov stretli aj mladí ľudia zo základných škôl. Ja si to cením, že som mohla mať tú príležitosť čítať jeho životopis a zaujímať tak v podstate všetko, keďže bol veľmi významná osobnosť, čo sa týka moderných slovenských dejín. Silné zázemie má v Partizánskom aj spoločnosť Milana Rastislava Štefánika. Jej miestny klub patrí k najväčším na Slovensku. Štefánikovo meno sa spája aj s hvezdárňou v Partizánskom. V jej areáli sú od júla 2012 osadené repliky 2 kamenných pilónov. V roku 1911 na Tichomorskom ostrove Vavau slúžili Štefánikovi ako statívy na ďalekohľad pri pozorovaní zatmenia slnka.